Spravíme obraz kružnice K v rovnoľahlosti podľa bodu V. Hodnota koeficientu rovnoľahlosti H nech sa zadáva číslom. Začneme. Na plochu vložíme bod V a kružnicu, ktorá bude daná stredom a bude voľne pohyblivá. Pomenujeme vrchol V, to bude vrchol rovnoľahlosti, stred kružnice S a kružnicu K. Pomenovania presunieme tak, aby bolo jasne vidno aj body, aj vrcholy, aj pomenovania. Voľne na plochu, niekde na plochu, napíšeme číselnú hodnotu. To bude ten koeficient H, takže nech to je napríklad 2. Označme, pridajme mu komentár, koeficient rovnoľahlosti. Ten komentár zväčšíme tak, aby bolo celé písmo v jednom riadku. Takže koeficient rovnoľahlosti a toto číslo. No a už stačí iba označiť. Takže ideme zobraziť rovnoľahlosť. Zobraz v rovnoľahlosti túto kružnicu vzhľadom na tento bod s použitím tohto koeficientu. Dokážme, že ľubovoľný bod na kružnici K má svoj obraz na kružnici K s čiarou. Najprv ale pomenujme kružnicu K s čiarou, takže dám pomenovanie. Kružnica K s čiarou. Tak, môžeme nastaviť aj atribúty kružnice, takže kružnica, táto kružnica bude mať farbu sivú. Takže ešte raz, táto kružnica, musíme ukázať, táto kružnica bude mať farbu sivú. Tak. Zoberieme ľubovoľný bod na útvare, na kružnici K, takže to bude bod na útvare, napríklad na tejto kružnici. Pomenujme ho, takže zoberieme pomenovanie. Tento bod bude sa volať M. Označíme, takže toto pomenovanie. Nastavím atribút zase modrú farbu a preložíme priamku, alebo polpriamku, je to lepšie, ktorá prechádza vrcholom V a bodom M. Nájdime, presuniem si kružnicu, aby nezasahovala do popisu, nájdime obraz bodu M v rovnoľahlosti, v tej istej rovnoľahlosti. Takže znova použijeme rovnoľahlosť čoho? Zobraz v rovnoľahlosti tento bod vzhľadom na tento bod s koeficientom 2. No a teraz otázka je, či bod, ktorý vznikol, to je tento bod, pomenujeme ho, takže bude pomenovanie tohto bodu, ja zmením to pomenovanie, nech je červené, takže pomenovanie, tento bod bude M s čiarou. Otázka je, ešte raz teda zmením tento bod, atribút červený. Otázka je, či tento bod M s čiarou bude ležať na kružnici K s čiarou. Keď pohybujeme kružnicou, teda bodom po kružnici, tak sledujeme, ako sa pohybuje bod M s čiarou a vidíme, že naozaj sa pohybuje vždy po kružnici K s čiarou.
No dobre, ale ako využijeme koeficient rovnoľahlosti? Keď dvakrát klikneme na toto číslo a prepíšeme ho, napríklad 1,2, tak okamžite sa mení obraz kružnice K. Vidíte, je iný. Vyskúšame dať iné číslo. Pridám takto. Ako sa mení, idem dole. Zase. Ako sa mení obraz kružnice. Idem na záporné hodnoty. Ako sa mení obraz kružnice. Ešte by bolo dobré nakresliť priamku, ktorá prechádza bodmi M a M s čiarou. Takže zobrazíme priamku týmto bodom M a týmto bodom M s čiarou. Tak, aby sme videli, že naozaj tie body sú stále spoločné a prechádzajú vrcholom V.